stretnutie detí s autizmom spoločne s rodičmi zrealizovali organizátori v príjemnom prostredí obce Podvyšňové. Snahou bolo vytvoriť komunitu rodín s podobným problémom. Chceme ich nejakým spôsobom vzájomne zoznámiť s tými rodinami, ktoré majú tento problém, ktoré vychovajú dieťa s touto diagnózou aj z okolia. Tak sme pozvali 9 detí s autizmom zo Starej Turej a 14 autistov z tohoto nášho okolia. Rodina sa musí veľmi prispôsobiť diagnóze dieťaťa. Klobúk dole, úctivosť moja padá tým rodičom, ktorí vychovajú takéto dieťa, lebo je to veľmi, veľmi ťažká výchova. Oni majú svoj svet, v ktorom žijú, v ktorom fungujú a nevedia sa nejakým spôsobom prispôsobiť. Zatiaľ to je ťažký druh autizmu, lebo sú rôzne stupne. Nakoľko mám syna autistu a stretávame sa každý rok na týchto podujatiach aj s rodičmi a organizátormi, pretože sa nám páčia takéto akcie a hlavne naše deti potrebujú individuálny prístup a ide o to, že sa v tejto spoločnosti cítime lepšie ako medzi normálnymi a zdravými, pretože tu sa nemusíme vôbec na nič hrať. Odborná prednáška na aktuálnu tému špecifickej starostlivosti o týchto ľudí, zmysle ich vzdelávania a ďalšej sociálnej perspektíve bola veľkým prínosom pre rodičov. Keďže ma to zaujíma nielen ako matku, ale skutočne už aj profesíne, tak som si dovolila sem prísť a vlastne osloviť aj túto komunitu, ktorá je vlastne môjmu srdcu najbližšia, a to sú rodičia autistov. Aby skutočne pochopili, že ono to vyzerá ako tragédia, hej, malý autista, to je veľký problém, ale že jednoducho je to zvládnutelné a že v konečnom dôsledku dá sa s tými autistami aj kvalitne žiť. Rodičia sa medzi sebou rozprávali, takže je to pre nich obohacujúce, že majú možnosť takú živú diskusiu viesť medzi sebou aj s tými odborníkmi, ktorých sme im pozvali. Aktívny program pre deti sa podarilo organizátorom ušiť na mieru a tak si rodičia mohli na chvíľu oddychnúť od každodenných starostí. Tvorili sme, robili sme plstenie, takže tie tvorivé workshopy sú rôzne, modelujú sa s hlinou, zdobia sa šiltovky, malujú sa trička, máme tu rôzne také športové aktivity, súťaže pre tie deti vytvorené. Sú tu inštruktori, ktorí sa snažia postarať o deti a v druhom rade sa snažíme postarať trošku aj o mamičky, ktoré majú 24-hodinovú starostlivosť. A aby si trošku oddychli, môžu využiť masáže a vtedy i títo inštruktori postražia detičky a urobia pre nich zábavu. Robíme to také, že tu máme tvorivé dielne, máme tu máme, tam nám robia také, že športové hry, bude tu večer, muzika tu bude, všetko tu bude. Akože my sme tu taká jak jedna veľká rodina. Aj vďaka takýmto spoločným stretnutiam získavajú rodičia autistov nové informácie a poznatky, ktorými si dokážu zlepšiť život s autistickým členom svojej rodiny. Pre Západoslovenskú televíziu Ľubica Gondárová a Peter Horniak. Hey,